Za vyše 30 rokov stavebnej praxe som robil rôzne na rôznych pozíciách, od projektanta cez majiteľa stavebnej firmy, čiže dodávateľa, až po dozora. Bola to veľmi zaujímavá práca a myslím si, že z nej čerpám aj tu na hrade. A ten impuls, predtým som dobrovoľničil na Šarišskom hrade. V 2011. ministerstvo kultúry a ministerstvo práce spravilo pilotný projekt, ktoré si odskúšalo na dvoch hradoch, v Uhrovci a na Šariši. No a ja som na Šariši dozoroval ten pilotný projekt. No a rok na to sme už išli my na Ostro. Nikdy som predtým nerobil historické stavby a už vôbec nie gotické stavby murované na vápenú maltu, takže človek sa musí vzdelávať od stavby k stavbe a získavať vedomosti aj od kolegov, ktorí vonkoncom nie sú stavbári, ale klobúk dole pred ich prácou a na iných hradoch spravili už toho mnoho a mnoho človek od nich počul, videl, aj sa naučil. Viem ustrašiť kvalitu roboty, toto je moja vlastne profesia, ale čo sa týka iných odborností, toto nie je o jednom človeku, práca na národnej kultúrnej pamiatke, je to tímová práca. Čiže áno, dávam dokopy profesionálov, ale z oblasti archeológie, z oblasti stavebnej histórie, projektovania, statiky a samozrejme pre nás partnerom tým strategickým je pamiatkový úrad ako predĺžená ruka ministerstva kultúry. Každý deň človek tu môže zažiť niečo nevšedné. Kovačňa, kamenárska dielňa, murárska, tesárska dielňa. To sú štandardné dielne, ktoré idú možno každý deň. No a sami ste si zažili povrazníctvo. To je možno práca, ktorú my si nerobíme, povrazy pre potreby záchrany hradu, ale je to veľmi zaujímavé remeslo, do ktorého môžeme ľahko, veľmi ľahko zapojiť návštevníkov. 2011-2012, keď sme už začínali na Ostro so 40 ľuďmi a tu absolútne žiadna miestnosť nebola, žiadny remeselník, tak sme skúsili, že toto, čo si dokážeme vlastne my spraviť sami. A zistili sme, že aj pre nás je to zaujímavé, aj pre ľudí, ktorí boli na úrade práce a do dotazníka si dávali, že čo sú vyučení, čo by chceli robiť a zrazu tu prišli a ja som im povedal, no skúste to. A on je kamenár, alebo kovač, alebo aj tesár. Minulého roku kovača robil mesiar a povedal, že v živote, hej, a vôbec to nie je so železom, no ale však roky si držal sekeru v ruke a myslím si, že rovnako dobre by bol aj tesár. Jednoducho, on vie viesť sekeru, nesekera jeho. Myslím si, že aj takých ľudí mám radšej a radšej s nimi robím, ako keď prerábať tu murára, ktorý je zvyknutý murovať stehal z novodobých stavebných materiálov a prerábať ho na kameň. Už majú z tej svojej práce aj isté návyky a aj zlozvyky. U mňa najlepší murár je bývalý zeleninár, vyučený ako sklenár. A
je šikovný a myslím si, že aj jeho to baví, keď zistil, ako je to krásne ukladať kameň, tých pár zásad, ktoré treba dobre počúval. A myslím si, že to aj týchto ľudí baví, že získajú novú zručnosť. No a keď k tomu prídu návštevníci, keď k tomu prídu aj odborníci a povedia, že fajn, je to nielen pekné, ale možno aj prospešné, tak je to taký stimul nielen pre mňa, ale aj pre zamestnancov. To remeslo sa snažíme robiť dobre, čiže remeslo, myslím si, murárske starostlivosti o hrad, ale pre nás je dôležité tu vytvárať tú atmosféru. Hrad nebude nikdy dokončený. Našou úlohou nie je ho dokončiť. Ani nevieme, do akej podoby. Každým rokom píšeme nejaký malý projekt, čo by sme chceli spraviť. Samozrejme, na to máme kladné stanovisko pamiatkového úradu, že áno, náš zámer je v súlade s pamiatkovou obnovou a toto práve je nutné spraviť. Treba byť hrdý na históriu, no keď poznáme, že sme mali históriu, tak s hlavou hore treba ísť aj do budúcnosti.